Hlavným cieľom nášho výletu bola náučná prechádzka po Banskej Štiavnici. Začala sa na parkovisku pod Novým zámkom, v ktorom je zbierka zbraní použitých v bojoch Štiavničanov proti Turkom. Takže keď sa otočíte, tam máme Nový zámok. Ako pani učiteľka vravela, je tam expozícia proti tureckých bojov. Pretože Banská Štiavnica patrila k významným vašim mestám. Turci si robili na bohaté zásoby liesta a zlata, ktoré sa vychádzali. Tak tie maličké okienka, ktoré tam máte, to slúžili na pozorovanie, sú to vlastne aj strielne. A z Nového zámku dávali pozor, že mali na starosti na sukno. A keď sa na sukne zapálila vatra, to bolo znamenie, že Turci sa blížia. A v Novém zámku dali signál, tak na takú trúby zatrúbili a to ľudia vedeli, že sa majú týkať. Banská Štiavnica však nebola dobitá Turkami. Je to banský znak, v banskom znaku sú kladívka. Takže, no, to sú také kladívka, kladívko no. A klopačka, už podľa nás vieme, že čo sa tam asi robilo. Klopalo, presne, bolo také zariadenie, na ktoré sa klopalo a zvolávalo baníkov do práce, alebo na stianky, alebo by prišla návšteva nejaká významná, tak sa to oznamovalo. Strmým dláždeným chodníčkom sme zišli k budove klopačky a pokračovali až dolu do mesta, kde sme si so záujmom prezreli múr so zobrazenými erbami slovenských baníckych miest. Ktorá je Banská? Krásnica, slavné mesto, striebro, Banská Štiavnica, vedená Banská Bystrica. Jazyk! Takže aby ste vedeli. A tu ďalej. Toto sú tie riadžiace A historickú budovu Mestskej radnice a kostol svätej Kataríny. Zaujímavosťou sú radničné hodiny, na ktorých figliar, majster hodinár zamenil veľkú hodinovú ručičku s malou. Krásu barokového súsošia Svätej Trojce na Svetotrojičnom námestí prekonali len prvé snehové vločky, ktoré sa na nás začali sypať zo zamračenej oblohy. Svätej Trojice, lebo keď sa pozrieme hore na Morový stĺp, tam na vrchu máme Svätú Trojicu, vidíte ju? Otec, Syn a Duch Svätý. Áno, presne. Takže podľa toho sa to nazýva námestie Svätej Trojice a toto sa volá Morový stĺp. Taký Morový stĺp ste videli aj kde? V Trenčine. No v Trenčine, ale ešte raz si tam boli. Aj v Kremnici. Aj v Presne, Trenčine. Morový Ale však stĺp. som povedala. Také stĺpy sa stavili na pamiatku, keď bola morová epidémia, za vďaku vlastne, že prežili niektorí ľudia. Tuto na tomto námestí vlastne Banská Štiavnica patrí do pamiatok UNESCO a patrí historické centrum a technické pamiatky, ktoré sa nachádzajú okolo Banskej Štiavnice. Takže keď sa pozriete tuto po námestí, sú to všetko historické budovy, sú to vlastne staré banícke domy významných baníkov, ktorí stavali také ponovnejšie domy. Ak si všimnete, všetky majú krásne portály, tuto má to pod tými dverami. Tuto, keď sa posunieme trošku ďalej, je tam budova radnice. Tiež to vyzerá ako kostol, má to vežičku, ale to nie je kostol, je to budova radnice. Čo bola radnica, kto tam bol? No, to bol ako mestský úrad, áno. Dnešný mestský úrad. Hlavní páni. A kto si všimne tie hodinky? Kto mi povie, čo je na nich zvláštne? Hodiny. Ale čo je na nich zvláštne? No, áno, ale ak si všimnete ručičky, veľká ručička to ukazuje hodiny a malá ručička ukazuje minúty. Čiže ručičky sú naopak. Hovorí sa, že to sa pomýlilo
ten majster hodinársky a už to vtedy neopraví. Takže ak sa posmiete, toto stojte sem. Bola aj tá povesť o bansko-štiavnické divy. Hodiny. Chvíľu sme sa zohrievali v obchodíkoch, kde sme kúpili suveníry z Banskej Štiavnice a už sme sa vydali na spiatočnú cestu k autobusu, ktorý nás odviezol do Banského múzea v prírode.